Dobrý deň, vítajte pri podcaste Otvorene o plyne. Spoločnosť Nafta patrí k významným európskym hráčom na poli skladovania energií. To, ako je naplnená kapacita ich zásobníkov, je od začiatku vojny na Ukrajine jedným z najvyhľadávanejších ukazovateľov na internete. Mojím hosťom je dnes nový generálny riaditeľ spoločnosti Nafta, Ladislav Goril. Ahoj, vítaj v štúdiu. Ahoj, dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Na úvod, možno len tak na rozcvičku by som sa opýtal, že aká bola tohtoročná zima z pohľadu operátora podzemných zásobníkov zemného plynu. Tak tohtoročná zima bola ako každá iná. My sa vždy pripravujeme na to, aby sme splnili všetky tie požiadavky našich zákazníkov. To znamená, skladujeme plyn, ktorý nepatrí nám. My sme vlastne infraštruktúrny operátor a my vlastne sa zaväzujeme, že pre toho, kto si u nás uskladní plyn, tak budeme schopní ten plyn vyskladniť v stanovenom čase, stanovenou rýchlosťou. Takže pripravení sme boli. Samozrejme bolo možno trochu viacej ako od tom mediálneho vzruchu. Tá zimná sezóna prebehla relatívne akože pokojne. Takže splnili sme všetky tie nominácie a nebolo niečo významné, čo by sme museli tu nejak komentovať. To, čo sa objavuje často v médiách, je ten údaj, o ktorý som spomínal, naplnenosť kapacity zásobníkov a v tomto roku to po skončení zimnej sezóny bolo výrazne menej ako v lani o takomto čase a dá sa povedať, že napriek tomu nemusí byť nikto znepokojený, čo sa týka ďalšej zimy. No, my sme, jak som už vysvetlil, my nevlastníme ten plyn, my nemáme povinnosť vlastne naplňať zásobníky plynom. Táto povinnosť alebo tá rola v celom liberalizovanom plynárendskom systéme patrí buď dodávateľom plynu alebo obchodníkom s plynom. To znamená, že my v podstate, keď uzavrieme kontrakt, keď si niekto prenajme tú skladovaciu kapacitu a dá si tam ten plyn, my nevieme, čo s ním ide urobiť. Či ho ide ťažiť, či vlastne ho vyťažiť do plna, alebo ho si ho tam nechá. To sú ich obchodné stratégie, ktoré ale aj dneska v porovnaní s minulosťou sa veľmi dynamicky menia, pretože všetko závisí od cien plynu na burzách a tomu všetci hráči prispôsobujú tú stratégiu. Čiže nejaká predikovateľnosť, koľko bude plynu na konci sezóny, je dneska naozaj veľmi ťažká. My samozrejme pracujeme vždy s rôznymi scenármi, aj maximalistickým, aj minimalistickým, ale nie sme tí, ktorí to vedia ovplyvniť. Práve na to som sa aj chcel opýtať, že kedysi ten biznis bol pomerne jednoduchý, sezónny. To znamená, že v tej letnej sezóne sa zásobníky naplňali, čiže vtláčal sa plyn, v zime sa ťažil. Ako je to teraz? Spomínal si, že ten trh sa veľmi dynamicky mení. To je vlastne ten klasický príklad, prečo sú potrebné zásobníky. Takto vlastne vyrástli zásobníky ako nejaký flexibilný element v tom celom plynárendskom reťazci, pretože slúžili na vykrývanie tých rozdielov v tej spotrebe medzi letom a zimou. To znamená, že vlastne plnili tú dôležitú úlohu, že ponúkali ten plyn v čase jeho spotreby na danom území. To je veľká výhoda, lebo vlastne keď si tu chodil ruský plyn, ktorý sa ťažil niekoľko tisíc kilometrov vlastne od miesta spotreby a práve tie zásobníky tým, že boli priamo v centre tej spotreby, práve ako dorovnávali ten nedostatok plynu, ktorý vlastne v zimnom období nevedel tak flexibilne ten producent reagovať na spotrebu, tak práve zásobníky boli ten element, ktorý vlastne dodával ten plyn. A čo je dôležité, plnila sa tam aj tá systémová úloha, lebo inak, a k tomu sa ešte možno dostanem neskôr, vlastne porovnaní medzi plynárenským a elektrickým trhom, je, že v podstate, keby neboli tie zásobníky, tak tá plynárenská sústava, tá prepravná sústava, tá ťažba musí byť dimenzovaná na tú najväčšiu odberovú špičku, čo samozrejme významne by predražilo všetky akože infraštruktúry v tom celom reťazci. A práve tie zásobníky umožňujú to, že tá štruktúra bola nadimenzovaná optimálne a to znamená, že bola aj optimálne využívaná, pretože kedysi ten celý plynársky systém bol riadený vertikálne riadenými spoločnosťami, ktoré vlastne mali všetko. To znamená, kedysi bolo SPP na Slovensku, ktoré bola vertikálne orientovaný podnik, tí mali nákupné kontrakty, mali prepravné kontrakty, mali distribučné kontrakty, mali kontrakty na predaj, ale samozrejme vlastnili aj tú infraštruktúru. Takže bolo pre nich veľmi jednoduché povedať, ako sú zásobení na zimu, koľko klienti očakávajú, ako očakávajú spotrebu, ako budú používať zásobníky. Čiže bolo to všetko v jedných rukách. Tým, že sa ten trh liberalizoval,
nastúpilo množstvo hráčov, ktorí vlastne dneska hrajú podľa nejakých pravidiel, to je ten regulačný rámec, a v rámci toho sa snažia ako podnikať na trhu s plynom. Samozrejme, ten trh tým, že je dynamický, tak aj ten vývoj, povedzme, na tom spotovom trhu nevždy hrá do karát, povedzme, aj obchodníkom, aby náplňali zásobníky. Vidíme v posledných mesiacoch tzv. Negatívny cenový spread medzi letom a zimou. Ako ho vnímate vy, alebo ako vnímate vy takýto vývoj? Ako vás toto ovplyvňuje? Tak samozrejme ovplyvňuje to významne, pretože aj keď hovorím, že rola tých zásobníkov je, alebo funkcionality tých zásobníkov sú oveľa širšie, tak celý trh v podstate funguje na rozdiele ceny plynov na forwardoch, to je leto zimou. A tým pádom, samozrejme tým, že v zime je väčšia spotreba toho plynu, aj cena by mala byť vyššia. Oproti letu vzniká tam rozdiel v cenách. A to je samozrejme ten tzv. Spread, alebo ten rozdiel v tých cenách, ktorý je určujúci pre vlastne hodnotu zásobníka a samozrejme aj pre ten záujem tých účastníkov trhu s plynom kupovať skladaciu kapacitu a aj ju náplňať. To znamená, že samozrejme, keď tie spready sú vyššie, tak samozrejme ten záujem rastie a naopak, keď sú negatívne, tak samozrejme ten záujem opadá, pretože nikto nechce kupovať plyn v lete za väčšiu cenu, za vyššiu cenu, než ho bude predávať v zime. A popri tomu ešte aj náklady na zásobník. Dneska ale tie spready už sa preklapajú do tej pozitívnej strany. Už v podstate prevláda ten sentiment na trhu, ten štandardnejší začína prevládať. A samozrejme aj Európska komisia a členské štáty prichádzajú s nejakou iniciatívou, akým spôsobom upraviť ten regulačný rámec. Tam hlavne hovoríme o tom nariadení, ktoré vlastne určilo povinnosti pre členské štáty naplňať kapacity zásobníkov na tie hodnoty až 90%, tak sa trošku zmäkčujú tie podmienky práve na to, aby vlastne ten trh sa znovu ako pohol do toho správneho smeru a bol tým férovým oceňovačom tej hodnoty zásobníkov aj tých cien. Európsky parlament mal práve o tomto hlasovať o niekoľko dní. Je vysoko pravdepodobné, že teda tá reakcia mala byť pozitívna, čiže mali by sa tie zmeny prijať. Myslíš si, že toto nejakým spôsobom tiež tomu trhu pomôže? Určite áno, tá flexibilita je dobrá vec. Na druhú stranu, samozrejme, treba povedať, že prečo to nariadenie prišlo, čo sa týka tých naplňaní tej kapacity tých zásobníkov, pretože v podstate sú tu bezprecedentné geopolitické udalosti, ktoré nastali od toho roku 2022, aj keď tie signály boli už predtým, že sa niečo deje na tom trhu s plynom a ten hlavný hráč, ktorý vlastne bol na tom európskom trhu, začal nejakým spôsobom inak a regulovať či tú ponuku toho plynu práve v tomto regióne. A zásobníky, čiže to teraz sme rozprávali o tej hodnote ako kvázi trhovej, to znamená rozdiel v cenách plynu. Ale zásobníky majú vlastne aj tú funkciu, tú bezpečnostnú tej poistky. A v podstate toto je treba si ako uvedomiť, že v zime potrebujeme plyn primárne na výrobu tepla, čiže na kúrenie. A my dneska ten plyn v Európe neťažíme v dostatočnom množstve. To znamená, že spoliehame sa na dodávky plynu z iných krajín a samozrejme tým pádom sme šťastie ako zraniteľní. A určite je ako správna miera poistenia mať ako aj plyn v zásobníkoch pred zimou, mať ten plyn na území, v tom území, kde vlastne dochádza k tej spotrebe, aby vlastne sme nečelili tým šokom, ktoré potom sa samozrejme veľmi dramaticky premietajú na burze, pretože burza funguje dopyt a ponuka. To znamená, že v momente, keď narazí dopyt vysoký a ponuka zmizne, tak tie ceny idú do astronomických výšok, čo sme videli v nedávnych rokoch. A práve na to sú dobré tie zásobníky, pretože keď zásobníky sú a je tam tá cena plynu, tak vlastne upokojujú ten trh, pretože vlastne ten plyn je z tých zásobníkov ťažený, je vlastne akože zásobuje ten trh a hlavne nie sme na nikoho iného odkázaní. Sme vlastne v Európskej únii,
máme tie zásobníky priamo v mieste spotreby. Ja to vždy vlastne ako rozprávam o tom, že pekná paralela je tá, že keď chceme kúriť v zime, takže či to drevo si nachystáme v lete a bereme si a máme ho vlastne na tom vlastnom dvore, alebo dohodneme kontrakty, že nám to drevo bude dodávať ten dodávateľ v zime tak, jak my ho budeme potrebovať. Všetko má svoje pre a proti, ale asi vždy je akože správna tá nejaká stredná cesta mať to aj to a mať tú primeranú ako diverzifikáciu tých zdrojov. Najmä dneska, keď sa pozrieme na to, že kedysi vlastne tá Európa bola v podstate sorsovaná tým ruským plynom, tam bola veľká výhoda, že ten plyn bol tzv. Ten potrubný. To znamená, že veľmi nemal možnosť zmeniť destináciu, čiže bola to nejaká vyššia miera istoty. Dneska vidíme, že ten celý predpoklad vymizol. Dneska máme len ten norský plyn, ktorý takto vo významnom množstve ako je dodávaný do Európy. A v podstate ten ruský plyn, ako ten potrubný plyn, ako vymizol. On je šťastne nahradený skvapalneným plynom z rôznych destinácií, vrátane akože z Ruska. Ale tým pádom vlastne máme tu nový fenomén a to je fenomén v podstate skvapalného plynu, ktorý sa prepravuje tými tankermi, ale ten má samozrejme väčšiu mieru flexibility rozhodnúť sa, kam tá loď dopláva a kde ten plyn vyskladní. Čiže tá miera istoty je znížená a samozrejme, čo je ten hlavný akože driver pre to, kde tá loď nakoniec dopláva a vyloží ten svoj náklad, to cargo, je samozrejme cena. To sme videli túto zimu, kedy vlastne od januára prestali tiecť dodávky zemného plynu cez Ukrajinu na Slovensko a ďalej. A viac menej v tomto období, povedzme, tá denná spotreba, ktorá bola na Slovensku, sa z 2/3 saturovala cez zásobníky. Môžeme aj na základe tohto povedať, že v súčasnosti sú zásobníky tým kľúčovým bodom energetickej bezpečnosti aj Slovenska? Ja si myslím, že sú jedným z kľúčových infraštruktúrnych nástrojov a z kľúčových nástrojov pre zabezpečenie tých dodávok plynu. Slovensko má veľkú výhodu, že má pomerne veľké skladovacie kapacity na svojom území, ktoré sú, si myslím, prevádzkované veľmi dobre. Prečo si myslím, že veľmi dobre? Lebo vždy, keď Slovensko potrebovalo, či to boli prvé krízy v roku 2009, plynárenská takzvaná, keď vznikla a Slovensko v podstate 2 týždne bolo odkázané na plyn, ktorý išiel zo zásobníka a vďaka ako flexibilite operátora prepravnej siete sa vlastne urobil zo dňa na deň ako reverzný tok, o ktorom predtým nikto ako ani neuvažoval, kde Slovensko malo v roku 2009 vlastne najhorší scenár výpadku dodávok, pokles dodávok z Ruska o 30%. Proste nikto si nevedel predstaviť, že ich bola raz nula, pretože Slovensko bola tranzitná krajina a všetko bolo to naviazané na to, že ten hlavný zákazník bol ďalej na západ od nás. Napriek tomu sa to stalo. To znamená, že dejú sa aj takéto udalosti, ktoré síce majú nízku pravdepodobnosť a my si povieme, že však to sa nestane, ale niekedy sa to stane a tam je otázka, jak sme na to pripravení. Ja vždy použijem na to porovnanie s poistením. No je rozdiel, či sa idem poisťovať vtedy, keď mi dom horí, alebo vlastne sa poistím predtým. Lebo tým pádom vlastne moje možnosti aj toho poistenia sú značne limitované. A znova by som chcel dostať k tomuto, že zásobníky sú dôležitý nástroj, ale treba povedať, že nie sú jediní. Ak sa rozprávame o energetickej bezpečnosti, samozrejme nejakou takou ďalšou cestou môže byť aj vlastná produkcia tzv. Obnoviteľných plynov. Nafta v tomto smere patrí k priekopníkom skúmania vplyvu týchto obnoviteľných plynov, najmä vodíka, na možnosť skladovania. Vlastne na Slovensku ste ako prvý získali projekt so statusom IPCEI, čo je mimoriadne významný projekt pre Európu, pre projekt Henry. Ako napreduje tento váš projekt? Ďakujem za tento akože úvod k týmto inovatívnym veciam. A možno by som len počiarkol, že nafta vlastne pracuje aktívne, čo sa týka skladovania vodíka, výroby vodíka. V touto tému sa zaujíma od roku 2015, keď sme v podstate prvý raz sa spojili so spoločnosťou RAK. To je vlastne rakúska spoločnosť, ktorá takisto prevádzkuje zásobníky. A boli sme súčasťou projektu vlastne zásobník slnka alebo Sun Storage v Hornom Rakúsku, kde bol vlastne vytvorený pilotný projekt na demonštráciu vtláčania zmesi plynu s vodíkom a jeho spätné vyskladňovanie. Čiže vlastne projekt Henry bol pre nás logickým vyústením týchto aktivít, kde sme pracovali s rôznymi partnermi v rôznych konzorciách a
a chceli sme vlastne niečo robiť priamo na Slovensku, aby sme teda zmapovali ten potenciál priamo aj Slovenska na tú budúcnosť tých obnoviteľných plynov. A sme veľmi radi, že sa nám podarilo získať tento štatút. Máme veľmi motivovaný tím, ktorý verí tomu, čo robí a preto tento projekt napreduje. To znamená, že urobili sme štúdiu spolu so Slovenskou akadémiou vied, zhodnotenie možných ložísk. Tých najlepších kandidátov sme v podstate shortlistovali, podrobili sme to ďalšiemu skúmaniu, vykonali sme 3D seizmické merania, výsledky vlastne spracovávame do modelov, chemických modelov, nielen tých klasických geologických a dynamických, kde vlastne chceme simulovať aj pohyb ten tekutín, ale nie len čo sa týka objemu a prietokov, ale aj čo sa týka vlastne zložení plynu, čo chceme vedieť priamo, keď tam zatlačíme ten vodík, v akom množstve, v akých koncentráciách sa bude naspäť vyskladňovať. Čiže tam sme už vlastne veľmi ďaleko, čo sa týka toho modelovania na 2 vyselektovaných štruktúrach. No a postupujeme ďalej, postupne nám prichádzajú výsledky z laboratórií, čo sa týka testovania tých pevnostných charakteristík, lebo zásobník je vždy dôležité, že ten plyn, čo dávame do zásobníka, aby sa nestratil, aby sme ho dostali naspäť. My tomu hovoríme integrita toho objektu, čo za to je veľmi dôležité skúmať aj tú tesniacu vrstvu toho nadložia, akými vlastnosťami, geochemickými vlastnosťami je tá vrstva vybavená, aby sme vedeli, s akými parametrami dimenzovať to možné úložište. Čiže prichádzajú tieto postupné výsledky, takisto ako výsledky o mikrobiálnych aktivitách, lebo samozrejme vtlačením vodíka do poreznej horninovej štruktúry je vlastne, prinášame tam nejaký nový prvok, ktorý tam pôvodne sa nenachádzal a samozrejme musíme skúmať, že či nespôsobí nejaké reakcie, ktoré by mali nejaký vplyv na nejakú, povedzme, kolmatáciu toho porezného priestoru, respektíve, poviem to úplne jednoducho, upchatie tých prepojov, ktorými vlastne tá tekutina tečie a pohybuje sa v ložisku pri vtláčaní odvrtu do toho ložiska a pri ťažbe späť do ložiska. Čiže napredujeme a pevne verím, že vlastne prvú fázu skončíme úspešne s tým, že budeme vedieť potvrdiť, že na Slovensku máme vhodné štruktúry a v prípade, že je záujem trhu, tak vieme poskytnúť aj takéto riešenia v porezných štruktúrach. Napriek tomu, že vlastne všade vo svete primárne sa na to používajú kaverny, teda vlastne vyluhované priestory v ložiskách soli. Na Slovensku máme tiež nejaké ložiská v obmedzenej miere, ale primárne zásobníky my sa zameriavame na porezné priestory a to je taký unikát. Dovolím si tvrdiť, že my s RAGom sme priekopníci. Jeden dôležitý projekt, možno ešte by som naviazal, v ktorom sme partneri, je projekt High Storage, ktorý vlastne je promotérom nemecká energická spoločnosť Uniper. Ten projekt je v Bavorsku, tam, kde máme aj my našu dcérskú spoločnosť, kde prevádzkujeme zásobníky. Tak tam vlastne skúmame v konzorciu nemeckých a rakúskych firiem práve možnosť tiež vtláčania toho vodíka do porezných vrstiev a jeho spätnej ťažby. A čo chcem povedať, že práve to je dôležité byť v rôznych konzorciách s rôznymi partnermi, zdieľať tie veci a tie zistenia a učiť sa navzájom a posúvať sa ďalej, pretože je to v podstate ako nový fenomén, ktorý nejde vydevelopovať zo dňa na deň, ale potrebujeme ho veľmi dôsledne preskúmať, aby sme vedeli zodpovedne povedať, či je to, alebo to nie je možné. Tu by som sa možno vrátila k tomu, čo si hovoril na začiatku, takéto porovnanie, čo sa týka skladovania energií v plynnom stave a elektrické energie, povedzme v klasických batériových úložiskách, tak aj matematicky, aj fyzikálne je evidentné, že to skladovanie v plynnom stave je určite efektívnejšie. Tak hlavne, keď sa bavíme o podpovrchových ložiskách, pretože je to jednak ten objem a to množstvo energie, aj ten náklad na to skladovanie a samozrejme aj tú bezpečnosť, je samozrejme ďaleko viacej hovorí v prospech toho podzemného skladovania. Ja vždy, keď sa bavím s elektrikármi, tak vždy, keď povieme naše parametre zásobníkov, 27,7 terawatt hodín skladacej kapacity, to je skladacia kapacita, ktorú má spoločnosť Nafta, tak mi vždy hovoria, že som sa pomýlil, že 27,7 terawatt hodín, že to je neskutočné množstvo energie a to samozrejme je práve ten rozdiel medzi elektrikou a medzi plynárenstvom.
my naozaj to množstvo energie, ktoré skladujeme v tom plyne, je obsiahnuté 27,7 terawatt-hodín. Čiže keď ja poviem, že máme výkon zásobníka ťažobný niekde na úrovni 400 gigawatt-hodín, 400 gigawatt-hodín za hodinu, čo vieme za deň, čo vieme vyťažiť, tak samozrejme, keď to porovnávajú s inštalovanými zdrojmi energie, tak je to neporovnateľné, ale áno, ten plyn má tú energiu a naozaj my hovoríme o týchto číslach. Ak sa pozrieme ďalej, čo sa týka vašich dekarbonizačných aktivít v Gároch v rámci centrálneho areálu, máte aj viac ako tisíce fotovoltických panelov. Je toto ďalší smer, ktorým sa chce spoločnosť Nafta rozvíjať, využitím priamo obnoviteľných zdrojov energie? Tak samozrejme, my v podstate naša filozofia bola to vlastne prieskum a ťažba plynu a skladovanie plynu a my sa posúvame k tomu, že výroba energie a skladovanie energie, pretože si myslíme, že tá budúcnosť bude ďaleko, by som povedal, pestrofarebnejšia. To znamená, že bude viacero akože energonosičov, bude viacero akože možností, ako skladovať tú energiu. Nechceme diskriminovať ani elektrínu, ani elektróny, ani molekuly. Aké to budú, my chceme byť pripravení s našimi riešeniami aj pre budúcnosť. A čo sa týka vlastne tej výroby energie, začali sme skúmať samozrejme možnosti v obmedzenom rámci a inštalácia fotovoltickej elektrárne na centrálnom areále Gajary bola jedna z logických možností, ktorá sa nám núkala vzhľadom na to, že máme tam nejaký priestor, kde sme to vedeli situovať a samozrejme máme aj nejakú spotrebu. To chcem zdôrazniť, že vlastne to gro vlastne vyrobenej elektrickej energie je práve pre naše vlastné potreby, kde my takto tiež sa snažíme ako dekarbonizovať našu prevádzku. Samozrejme pripravujeme aj ďalšie projekty, ale je to vlastne skôr akože skúmanie toho, možnosti postaviť také niečo, mať reálne dáta, vedieť, ako sa to chová, na základe toho určovať ďalej. Čiže to boli takéto projekty. Pozeráme sa aj na ďalšie veci. Pozerali sme aj napríklad výrobu z vetra, pozeráme na skladovanie aj v baterkách, ale to by som teraz ako predbiehal, keby som to chcel komentovať viacej. Pozeráme na biometán, výrobu plynu, samozrejme výroba vodíka, elektrolýze, ale je potrebné akože povedať, že sme spoločnosť, ktorá sa snaží byť finančne disciplinovaná a to znamená, že všetky projekty, ktoré keď chceme robiť, tak keď sa bavíme o nejakom projektoch väčšieho rozsahu, potrebujeme tam mať tú ekonomickú návratnosť. Takže vlastne práve sú tieto pilotné projekty dôležité na to, aby sme tú metriku, tie parametre kľúčové vedeli ako pochopiť, navnímať a skúmať, že či vieme toto nejakým spôsobom upscalovať do nejakých väčších výkonov, aby to dávalo zmysel aj biznisovi, nielen akože nejaký výskumný. A spoločnosť Nafta prešla aj pomerne významnou štruktúrálnou zmenou, unbundlingom, ktorý vlastne sa nejako pretavil do konkrétnej podoby v tomto roku. Tak možno v krátkosti, čo je podstatou? Je to významná zmena v našom fungovaní, keďže kedysi historicky sme boli ako prieskumná ťažobná firma, kde práve po doťažení ložísk vznikala príležitosť na tú konverziu tých ložísk na účely podzemného skladovania. A to si myslím, že to patrí veľká vďaka tým ľuďom, ktorí v 70. rokoch prišli s touto ideou, pretože Slovensko dneska by nebolo týmto exportérom tej flexibility, ako je dneska, nemalo by tie skladacie kapacity, ale malo by vlastne ložiská, ktoré by boli doťažené a ktoré by boli vlastne ťažba ukončená. Čiže to bol obrovský inovatívny posun v tých 70. rokoch, keď sa stával tranzit, že sa zároveň akože k tomu pripojili tieto ložiská. A to bola tá genéza, to znamená prieskum, ťažba, konverzia. Teraz je toto významná zmena do nášho fungovania, súvisí to samozrejme s európskou legislatívou. Nafta mala udelenú výnimku na to, aby vlastne mohla posunúť do konca roka 2024 ten unbundling, čo súviselo ako s predpokladami na doťaženie ložisk na Slovensku, aby to bolo efektívne. Táto vlastne výnimka vypršala a my sme museli oddeliť ťažobnú časť firmy, čo znamená, že sme museli vytvoriť samostatnú spoločnosť Nafta Production, kde v podstate sme vyčlenili tak ako ložiská, ktoré ťažia, tak infraštruktúru, ktorá je na to potrebná. Takisto v podstate sme
presunuli tam 100 zamestnancov predtým spoločnosti Nafta, ktorí sa venujú priamo len tejto činnosti. Takže Nafta Production by mala byť vlastne expertom na ťažbu. Ten prieskum zatiaľ ostal v Nafte, pretože je to veľmi dôležité povedať, že našim primárnym aktívom je znalosť ložiskových štruktúr a dneska pozeráme, akým spôsobom tieto ložiskové štruktúry využívať pre ďalšie nejaké podzemné skladovanie energie, napríklad vo forme vodíka, vo forme zmesi plyny s vodíkom, ale pozeráme aj na to, či tieto štruktúry napríklad nie je možné využiť pre to tzv. Zachytávanie CO2 a jeho ukladanie do podzemných ložisk, alebo samozrejme veľmi hovoríme o tom aj o geotermálnej energii a využití. Čiže vlastne ten prieskum považujeme za dôležitý, aby zatiaľ ostal v Nafte, lebo tam vidíme nejaký potenciál do budúcna práve na to iné využitie tých štruktúr, než tomu bolo doteraz. V tejto súvislosti by som sa opýtal, že aj ako to vyzerá s napredovaním, čo sa týka ťažby zemného plynu na Slovensku, keďže vieme, že je to veľmi zaujímavé ložisko pri Trnave, kde teda postupne sa už zrejme darí rozbiehať túto ťažbu. Tak pevne verím, že sa nám to už konečne podarí. Akože tým som chcel len poďakovať kolegom, ktorí sa tomu intenzívne toľko rokov venujú. A chcel by som povedať, že je to veľmi významný akože projekt, kde v podstate vždy pre prieskume je najrizikovejšia fáza, že napriek tomu, že máme množstvo znalostí o tom podpovrchu, máme nové prostriedky, ako skúmať, v konečnom dôsledku až odvrtaním vrtu zistíme, či to ložisko je ťažiteľné, či je tam tá akumulácia v dostatočnom množstve, aby vlastne potvrdila tú komerčnú ťažbu. A kolegom patrí veľký kredit za to, že boli schopní dotiahnuť na kanadskú spoločnosť Fermilion, ktorá v podstate akože vstúpila do tohto projektu a podiela sa vlastne na tých úvodných prieskumných fázach, ktoré sú samozrejme veľmi riskové a tým pádom vlastne, ako vieme, diverzikovať riziko, čo je štandardná vec pri takýchto prieskumo-ťažobných projektoch. Takže v lete tohto roka by sme mali začať vrtať prvé vrty, no a potom budeme múdrejší. Samozrejme v prípade, že tam nájdeme nejakú tú akumuláciu a je ťažiteľná, tak ju presunieme do tých unbundlovaných spoločností a pevne veríme, že k tomu kroku dôjde a bude ako ten prieskum úspešný. Ale to samozrejme budeme vedieť najskôr ako budúci rok. Plánované sú teraz 3 vrty v tejto oblasti. 2 vrty bude vrtať spoločnosť Nafta svojou súpravou a ten tretí vrt by mal vrtať ako kontraktor, pretože ten vrt je hlbší a Nafta má súpravy, nemá také výkonné súpravy až do takých hĺbok. Nafta sa vďaka akvizíciám v posledných rokoch významne posunula aj na európskej úrovni. Je už 6. najväčším európskym operátorom, čo sa týka skladovania zemného plynu. Aké ciele si v tomto smere dávate pri týchto zahraničných akvizíciách? No, ciele boli veľmi jednoduché. Začiatok je, stále hovorím, že Slovensko veľmi úspešne a veľmi skoro prikročilo ku konverzii tých štruktúr, ktoré malo doma. A v podstate podarilo sa skonvertovať z štruktúry s celkovým objemom, dneska sa bavíme o skladacej kapacite na Slovensku niekde okolo 35 terawatt hodín, pri spotrebe Slovenska, neviem, 40-50 terawatt hodín. Takže sme exportérom tej flexibility. To znamená, že máme know-how. Vždy som si uvedomil, že máme pomerne veľa skladacej kapacity na jednom území a verili sme, že vieme tie zásobníky stavať, vieme ich developovať, vieme ich prevádzkovať a vieme aj predávať tú skladovacú kapacitu. A to bol ten moment, že sme sa začali obzerať, kde by sme mohli vlastne nejakým spôsobom rozšíriť tento náš ako biznis, lebo chceli sme rásť. A druhá vec je samozrejme to, že chceli sme aj trochu diverzifikovať to riziko, že sme v podstate veľmi závislí od toho slovenského trhu. A to sa čiastočne podarilo práve tou akvizíciou zásobníkov v Bavorsku, kde sme vlastne, kde sa nám podarilo vlastne od nemeckej firmy DEA odkúpiť tento zásobníkový biznis. Od 1.1.2019 sme stali našou dcerskou spoločnosťou Alta Speicher prevádzkovateľom zásobníkov v Nemecku. A táto úspešná story, dneska je rok 25, pokračuje.
Ako musím povedať, že to bol veľmi ambiciózny zámer a trochu sa nás každý díval, že či úplne rozumieme, čo ideme robiť, že prečo my Slováci by sme chceli ísť v Nemecku, že čo my tam máme to povedať. Navyše treba povedať, že vtedy ten trh s tými skladovacími kapacitami bol taký trochu v tom útlme, nikto tomu veľmi neveril, takže začali sa nejaké menej efektívne zásobníky ponúkať na odpredaj alebo na likvidáciu dokonca. No a my sme využili túto príležitosť, ale chcem povedať, že venovali sme sa tomu 4 roky, kým sa nám podarilo vlastne nájsť vhodnú spoločnosť a byť schopný doviesť ten vlastne nákup tej spoločnosti aj do konca. Keďže som mal možnosť vidieť osobne túto vašu akvizíciu, tak mám pocit, že za ten čas ste si získali aj rešpekt na nemeckom trhu. Tak teší nás to, že sme si ho získali a nebolo to ako ľahké, treba povedať, že vlastne začiatky tam boli veľmi ako náročné, pretože bola to úplná zmena firemnej kultúry, úplný iný spôsob prevádzkovania a využívania tých kapacít. My sme boli priniesli sme tam od začiatku veľmi tvrdú orientáciu na zákazníka a uspokojenie jeho potrieb, na manažovanie tých zásobníkových asetov s cieľom vedieť predikovať výkony zásobníkov, skladovacú kapacitu, jej vývoj, na to, aby sme to vedeli správne predávať tie produkty, alebo vlastne spoločnostiam, s ktorými sme joint venture, vlastne poskytovať takéto informácie, aby vedeli lepšie marketovať tú kapacitu a samozrejme boli radi z toho, že vlastne sú s nami vlastne v týchto projektoch, ktoré sú dneska veľmi úspešné. A čo mňa veľmi teší, že sme mohli vlastne exportovať to naše know-how práve do toho Nemecka. A nie je to len know-how, čo sa týka predaja kapacít, ale je to know-how aj čo sa týka simulácie geologických, riadenia geologického, technického, aj obnovy tých zariadení. A to je, ako si myslím, že veľmi potešujúce pre nás, že vieme exportovať aj to know-how a že to know-how je aj na Slovensku. Pretože my sme tu zásobníkovú firmu, máme tam cirka 70 zamestnancov, nemeckých štátnych príslušníkov, ale my sme to kúpili vlastne ako prevádzkovú firmu. To znamená, že všetok inžinierok, všetok know-how vlastne si ponechal bývalý majiteľ a my sme vlastne akože práve nahradzovali tieto znalosti alebo toto know-how priamo zo Slovenska a to som veľmi rád, že sa nám to podarilo a vyrastli nám ďalšie experti, pretože experti rastú na tom, že dostávajú výzvy, nie že akože robia stále na tom istom a na tom istom území. A to si myslím, že to bolo veľmi dobré, že v správnom čase prišiel tento impuls, naštartovalo to firmu, bola to veľká akože výzva, ale podarilo sa a myslím si, že všetkých nás to niekam posunulo. Od minulého roka vstúpilo v Európe do platnosti nariadenie o metánových emisiách, ktoré podstatne, dá sa povedať, sprísňuje povinnosti pre infraštruktúrne spoločnosti, čo sa týka monitorovania, detekovania, ale aj odstraňovania týchto únikov. Akým spôsobom sa k tejto téme postavila alebo k tejto výzve spoločnosť Nafta? Tak musím povedať, že Nafta sa venovala tejto téme ďaleko skôr, než vyšlo nejaké nariadenie. My sme vnímali to, že Európa ide cestou ako dekarbonizácie ochrany klímy a chceli sme k tomu samozrejme prispieť aj pri prevádzkovaní, spôsobe prevádzkovania zásobníka, ale aj pri investíciách, takže my sme postupne vlastne nahradzali technológiu, ktorá mala vyšší ten emisný faktor práve bezemisnými technológiami a v podstate dneska finišujeme s investíciou veľmi inovatívnou na centrálnom areáli Gajary na zachytávanie emisií produkovaných pri prevádzke kompresorov, turbokompresorov a pevne verím, že v tomto pol roku to ukončíme a tým pádom jeden z najväčších emisných zdrojov bude vyriešený. Čiže vlastne, ale to sú veci, ktoré nerozbehli nariadenie, tie veci rozbehli sa niekoľko rokov dozadu, keď sa hľadalo riešenie, kde sa to riešenie ako zakontrahovalo, keď sa začala pripravovať celá investícia. A musím povedať, že nestojí to málo peňazí. Je to investícia rádovo v miliónoch eur a je vlastne akože
zameraná na to, aby sme znížili tú svoju emisnú náročnosť, ale chcem povedať, že tá investícia nie je akože zisková. Čiže už aj v minulosti sme prichádzali s takýmito investíciami, ktoré vlastne mali za cieľ zlepšiť to životné prostredie, aj ten dopad na ňo, bez toho, aby nám to niekto nariadoval. Pokračovali sme tým, že sme zakúpili kamery na snímanie fugitívnych emisí. Túto službu dneska napríklad, akože tie fugitívne emisie meriame aj v Nemecku, aj v Čechách pre zásobníky, ktoré sú v skupine, že my sme nábehli na ten tzv. Leak Detection and Repair program, alebo detekcia únikov a následných opráv oveľa skôr, čiže dneska pre nás toto nie je problém splniť, pretože ten systém je zabehnutý a my nejdeme vymýšľať nič, my iba ideme ukazovať to, čo sme robili. Čiže venovali sme tomu pozornosť, chceme to venovať samozrejme a musíme aj ďalej, pretože potrebujeme sociálnu licenciu, my chceme ukázať, že sme vlastne, že máme pozitívny vplyv na súčasný energetický systém a chceme byť jeho súčasťou aj do budúcna. Aj toto ukazuje, že nafta ako spoločnosť bola a je pionierom v mnohých iniciatívach a rozbieha ich už v dostatočnom predstihu. Tak na záver by som sa možno tak skúsil vizionársky pozrieť na to, že aká by mala byť tá budúcnosť skladovania energií aj z hľadiska vášho biznisu. Či to bude nielen teda tie obnoviteľné plyny, ale aj zachytávanie CO2, povedzme aj využívanie tej geotermálnej energie. Tak to je samozrejme otázka, s ktorou sa intenzívne zaoberáme, ale klamal by som, keby som povedal, že poznáme odpoveď, ako ten systém bude vyzerať. Vychádzame z toho, že ten systém bude, ako tak som povedal, pestrofarebnejší, že bude viacero typov energonosičov, že ten plynárenstvo bude viac a viac konvergovať k tej elektrike. Napriek tomu si myslíme, že budeme mať tam svoje miesto, že ten plyn nie je možné nahradiť veľmi jednoducho tou elektrikou. Ako som v začiatku spomenul, v podstate na to, aby sme vedeli taký flexibilný zdroj energie ako plyn nahradiť elektrínou, potrebovali by sme tie flexibilné zdroje, ktoré vedia takto promptne reagovať na nárast spotreby v zimnom období, keď úmerne ako klesá vonkajšia teplota, narastá spotreba, tá narastá doslova exponenciálne. Ale aby sme mali aj siete, ktoré prenesú ten výkon. Čiže myslíme si, že z pohľadu dnešného energetického mixu a ekonomiky, ako toto nie je reálne v dohľadnej dobe, ako takto plnotne nahradiť a tá rola plynu v tom teplárenstve a v tom vykurovaní zostane. A z toho vychádzajú aj naše tie zámery, lebo napríklad dneska ako rozhoduje nafta o investícii za desiatky miliónov eur, čo sa týka vlastne náhrady starých kompresorov za kompresory, to znamená, budú elektropoháňané kompresory. Súčasťou toho je, ale a to je dôležitý fakt, je, že vlastne my budujeme aj pripojenie k elektrickej siete. A to je tá budúcnosť, ktorú my vidíme, že zásobníky ako ukladanie energie rôznych foriem elektriny a elektriny, plynu, molekúl a v podstate ten taký interfejs, taký článok na rozhraní dobre pripojený na plynárenskú sieť. Dneska už máme tie pripojenia a samozrejme budované pripojenia na elektrickú sieť. A my môžeme byť práve tým miestom, kde môže dochádzať k tej konverzii tých energií z rôznych foriem. Ukladaní, lebo tie zásobníky alebo skladovanie, ukladanie energie v akejkoľvek forme sa bavíme, je veľmi dôležitý prvok pre fungovanie celého energetického systému a my tam vidíme tú rolu a vidíme a snažíme sa postupne v podstate dobudovať elektrické prepojenia a byť vlastne aj dobre pripravení na tie budúce výzvy. Ale v tomto momente chceme naďalej prevádzkovať tie zásobníky, znižovať ich, samozrejme, environmentálny dosah, mať v podstate tú tzv. Sociálnu licenciu, na základe ktorej ako vlastne sme akceptovaní v tých lokalitách, kde sa nachádzame, ale samozrejme skúmať aj budúce výzvy a práve cez prepojenie cez tú elektrínu hľadať tamto naše budúce miesto. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor, za tvoj čas. Bolo to veľmi zaujímavé. Hosťom podcastu Otvorenie o plyne bol generálny riaditeľ spoločnosti Nafta Ladislav Goril. Ďakujem pekne za pozornosť a dovidenia, do počutia na budúce. Ďakujem aj ja za pozvanie a dovidenia.